Dobrý večer, vážení divadelní hostia a priaznivci. Vítam vás pri príležitosti Medzinárodného dňa divadla, ktorý divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene už po 12. raz slávi spoločne s vami, našimi divákmi. Dnes pre vás benefične hráme inscenáciu Juraja Sarvaša, Orol Tatranský. A hneď po jej skončení nasleduje beseda s tvorcami, hercami a hostiami na divadelné a štúrovské témy. Sviatok divadla vznikol vďaka Medzinárodnému divadelnému inštitútu v roku 1962 a je mu vyhradený dátum 27. marec. Jeho cieľom je primäť divadelníkov i divákov k zamysleniu sa nad poslaním divadla, vyjadriť solidaritu divadelníkom celého sveta, podporiť ich v úsilí presadzovať základné morálne a spoločenské vlastnosti umeleckými prostriedkami, napomáhať myšlienkam mierového spolužitia a vzájomného porozumenia medzi národmi. Pri príležitosti tohto dňa sa konajú po celom svete podujatia zamerané na propagáciu divadelného umenia. Súčasťou sviatku je aj posolstvo, ktoré každý rok píše iná divadelná osobnosť. V početných prekladoch znie v mnohých krajinách a divadlách sveta a každoročne ho čítame aj na našich divadelných doskách. Autorom posolstva pre rok 2016 je Anatolij Vasiliev. Svetoznámy ruský režisér a divadelný pedagóg, narodený v roku 1942. Je zakladateľ Moskovskej školy dramatického umenia, kde sa intenzívne venuje výskumu divadelného jazyka. Pod jeho režijnou taktovkou vznikli mnohé slávne inscenácie v Rusku i desiatky inscenácií v celej Európe. Potrebujeme divadlo? Túto otázku si kladú tisíce sklamaných divadelných profesionálov a milióny ľudí, ktorých už unavuje. Na čo ho potrebujeme? V čase, keď je javisko také mizerne malé v porovnaní s priestranstvom miest a rozlohou štátov, kde sa odohrávajú skutočné tragédie reálneho života. Čím je pre nás? Sú to pozlátené galérie divadelných sál, zamatové kreslá, špinavé kulisy, utrápené hlasy hercov, alebo naopak, blackboxy plné blata a krvi s množstvom besniacich nahých tiel. Čo nám môže povedať? Všetko. Divadlo dokáže povedať všetko. Aj to, ako žijú bohovia na nebesiach, aj to, ako sa trápia väzni v podzemných kopkách, aj ako vášeň zušľachtuje a láska ničí, aj ako sa dobrý človek stáva zbytočným a ako vládne klamstvo, aj ako žijú ľudia v bytoch a deti v táboroch pre utečencov, aj to, ako sa niekto vracia do púšte, aj ako sa lúči s najbližšími. Divadlo dokáže povedať všetko. Divadlo bolo a zostane navždy. A teraz, posledných 50 až 70 rokov, je divadlo obzvlášť potrebné. Pretože spomedzi všetkých verejných umení iba divadlo sa šíri od úst k ústam, z očí do očí, od rúk k rukám a od tela k telu. Nepotrebuje sprostredkovateľa. Dve bytosti od seba delí iba priehľadná strana sveta. Nie juh, ani sever, ani východ, ani západ. Iba svet sám o sebe. Rozžiarený zo všetkých štyroch strán, svet okamžite rozpoznateľný pre každého priateľsky či nepriateľsky naladeného človeka. Potrebujeme rôznorodé divadlo. Zo všetkých foriem divadla bude vždy záujem predovšetkým o jeho archaické formy. Divadlo rituálu nemusí byť kontrastom k divadlu civilizovaných národov. Svetská kultúra sa vnútorne vyprázdňuje, takzvaná kultúrna informácia nahrádza základné, jednoduché pravdy a stretnutie s nimi. Divadlo je otvorené. Vstup voľný. Dočerta aj s telefónmi a počítačmi. Choďte do divadla, obsaďte celé rady v parteri a na balkónoch, načúvajte slovám a pozerajte sa na živé obrazy. Pred vami je divadlo. Neodmietajte ho a nevynechajte ho zo svojho uponáhľaného života. Potrebujeme akékoľvek divadlo.
Len jedno divadlo nám určite netreba. Divadlo politických hier, politických pascí, divadlo politikov, divadlo politiky. Nepotrebujeme divadlo každodenného teroru, osobného ani kolektívneho. Divadlo mŕtvol a krvi na uliciach a námestiach, v hlavných mestách i provinciách, ani divadlo stretov náboženských a etnických skupín. Anatolij Vasiljev.